No, dobrý, chcel by som pozdraviť všetkých mojich fanúšikov. Točíme nový videoklip a môj producent mi slúbil Lamborghini. Tu sú kľúčiky od neho, lebo on mi verí servus modíky. A teraz troška sa cítim jak Harry Potter kvôli tej jazve, to isté sa mi stalo čo jemu. A prejdeme už k tomu točeniu videoklipu. A počúvajte, ten videoklip sa volá Jedna kunda, dve kundy. Jedna kunda, dve kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Stůj kundo posvátná, místa jsou kamkoliv kráčíš. Ní Dunaj a kunda za kundou sa valí. Kundy z Tatry ťahnú na Podolia. Hoj moho kundo mojho rodu. I vysoká divá kunda horí na Kráľovej holi. Jedna kunda, dve kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Seděli na krávy a kundokozy. Včera jsem potkala Karla Klafundu a on mi ta svině nešel na kundu. 3 stříbrnej kund. Jsem holka veliká, už mi kozy rostou, kundička mi obrůstá a na cykluci žousnou. Jedna kunda, dvě kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Prvý pad, kto čo? Kunda. Druhý pad, bez čoho? Bez kundy. Tretí pad, komu čomu? Kunde. Štvrtý pad, koho čo vidím? Kundu. Piatý pad, oslovenie. Kundolína. Šiestý pad, o kom, o čom? O kunde. Siedmy pad, s kým, s čím? S kundou. Osmý pad, do koho, do čoho? Do piči. Kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Kundy, pijatica, ktorý skučí, bude chlap. Moja mamka kundu má, schovala ju do sena. Jedna kunda, kundy, 2 kundičky červené. Moje malé kundičky, každý vás má rád. Môj miláčik, moja malá kunda, my little kunda. Tam kunda 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Slovenská požičovňa kund uvádza Margita figury, 3 gaštálne kundy, 3 kundičky pre popoložku. Ako išla kunda na vantrovku. Chrám kundy Božej v Paríži, 7 zavraných kund, Peter Jelenický, kus kundy, Rudo Moritz z polovníckej kundy. Kundy musia byť šialené, 2, kunda 5 žije, dobyvateľe stratenej kundy. Kunda 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Kunda má krátke nohy. Lepšia kunda vrstí ako kunda je na streche. Kunda si a v kundu sa obrátiš. Nie je všetko kunda, čo sa blíšti. Ako sa do kundy volá, tak sa z kundy ozýva. Kto druhému kundu kope, sám do nej spadne. On do teba kameňom, ty do ňoho, no čím predsa, kundou, nie? 1 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. Vysieli sme Kundstück, magazín pre kundy. 1 kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. V relácii účinkovali 1 kunda, 2 kundy, 3 kundy, 4 kundy, 5, 6, 7, 8 kund, 9, 10 kund. No tak, chcel by som poďakovať všetkým, toto bolo koniec môjho videoklipu a ďakujem vám všetkým za to, že ste pozerali môj videoklip a to je bolo asi všetko, tak díky Barcho.